Ako sa krízy posledných rokov prejavili na tvorbe slovenských spisovateľov a na predaj kníh, čo naši autory dokážu ponúknuť svetu a vedia slovenské školy naučiť láske k literatúre, aj o tom sa budem rozprávať s literárnym publicistom Dadom Naďom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Dado, vitajte u nás v štúdiu. Ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň, tak ďakujem už, za pozvanie. Už v tom úvode sme naznačili, čomu sa budeme venovať. Poďme sa pozrieť najprv na všetky tie krízy, ktoré postihli našu spoločnosť, povedzme, od roku 2020. Bol to COVID, potom prišla energetická kríza, vojna na Ukrajine. To všetko vyzerá ako zmes veci, ktoré by možno mohli byť aj podkladom pre nejakú tvorbu, alebo určite vec, ktorá zasiahnu, zasiahnu emócie človeka. Prejavilo sa to nejako na tvorbe slovenských spisovateľov? Inšpirovali sa tom, týmto? Alebo možno práve to znamenalo nejaký ten útlm? Ja to rozdelím možno na niekoľko častí. My každoročne vždy na začiatku roka absolvujeme také stretnutie s niekoľkými slovenskými vydavateľmi, kde oni teda porozprávajú o tom, že aký bol, zhodnotia ten minulý rok a povedia, že aké majú plány na ten rok následujúci. Čiže ak to rozdelím, tak jedna časť je tá tvorba. A tá tvorba teda vlastne akože v tomto období, a to teda bola najmä tá vojna na Ukrajine, tak tam som sa stretol s tým, že veľmi veľa slovenských autorov tým bolo tak silne zasiahnutých, že absolútne neboli schopní vôbec nič písať. Čiže počas toho minulého roka dosť veľa autorov vlastne aj signalizovala, že oni nedokončia nejaké svoje dielo, lebo proste ich to tak rozhodilo, že proste si museli dať niekoľko mesačnú pauzu. Niekomu sa to teda predsa len podarilo dokončiť, ako je treba z Juraj Červenák, tak ako vydal taký ten svoj román z novej série, ale na veľké množstvo autorov to teda malo takýto negatívny vplyv. Čo sa týka, že či sa to už nejako prejavilo vo vydaných knihách, tak zatiaľ som veľmi nezaregistroval, že by sa tam nejako odrazila tématika vojny na Ukrajine. COVID to, to, sa samozrejme vlastne akože prejavilo aj vo svetovej literatúre, aj myslím si, že v tvorbe nejakých domácich slovenských autorov. No a potom je tá druhá vec a to je, že ako sa to vlastne ako keby prejavilo na ekonomickom výsledku vydavateľstiev, tak... E, tam je to tiež také dvojaké. E, ten COVID veľmi pomohol tomu, že ľudia začali naozaj nakupovať knihy. Tak, ako začali pozerať veľa filmov, stiahovali si ich cez rôzne platformy, tak začali aj čítať knihy, pretože na to malo, mali čas. Takže najmä tie siete, ktoré mali tie internetové knihkupectvá, tie na tom boli samozrejme o mnoho lepšie, ale možno to znie paradoxne, ale tie veľké vydavateľstvá alebo vydavateľské domy, tak práve hovorili, že v tomto covidovom období dosiahli svoje úplne že najlepšie, dokonca rekordné obchodné výsledky. To sú ale veľké vydavateľstva. No a tie menšie vydavateľstva, tam to bolo skôr naopak. Že tam sa to teda veľmi prejavilo aj na tom, že predali menší počet kníh a museli začať veľmi uvažovať, že do čoho dajú peniaze, v akom náklade tie knihy vydajú, po prípade aké témy to budú, ale keďže to vydávanie je vlastne oblasť, ktorá sa plánuje na dlho dopredu, tak je, je veľmi ťažké, že je to vlastne rozbehnutý vlak, ktorý je ťažké nejako zastaviť, tak sa v podstate tie veci dobiehajú až teraz, že také nejaké plány potom na, na, na tie ďalšie roky. Čiže niektorí napríklad boli takí, že, že chceli trošku si zaexperimentovať vlastne akože v tomto období, čo teda nie je úplne dobré obdobie, keďže to vlastne súvisia aj s nejakou infláciou a energetickou krízou a, a, a zvýšenými nákladmi, ale čo sa týka asi všeobecnosti, tak z hľadiska nejakých tých obchodných nákladov tak to paradoxne pre vydavateľstva bolo dobré obdobie. Mne z toho vyplývajú dve otázky z toho, čo hovoríte. Prvá možno, ešte by som sa vrátila k tej vojne. Bolo to nejakým tým strachom, tým, že nevieme, čo ďalej bude, čiže ano, ano, človek ano. rieši svoju základnú existenciu? Pretože Prezne... tie témy potom u nás, napríklad tá druhá svetová vojna, veľmi dominovali v určitom období. Myslíte, že sa k tomu tí ľudia potom ešte vrátia? Alebo... Presne tá prvá polovica toho roka bola, bola poznačená takou veľmi silnou neistotou, že, že, keď sa niečo teda takéto deje, tak ako si aj premyslím, že či budem nejako míňať peniaze, alebo skôr si ich nejakým spôsobom šetriť. To skôr vlastne už tá druhá polovica roka bola, bola taká, akože, že celkom dobrá. A že či sa ľudia vrátia k písaniu alebo... autori či sa možno aj k tej téme neskôr vrátia, ja či si... to môže byť neskôr inšpirácia. Ja si myslím, že určite áno a ja si myslím, že môže byť vlastne v podstate akože aj inšpiráciou to, že... Na Slovensku sa treba aj objavilo niekoľko ukrajinských autorov, alebo, alebo, ono vlastne akože celkovo ten svet sa tak veľmi rozhýbal, že dokonca vlastne aj veľké množstvo rúských autorov, Ludmila Ulická, rúská spisovateľka, sa musela odsťahovať vlastne z Rúska žije v Berlíne a ona je autorkou takého výroku poskytla taký veľký rozhovor, kde teda hovorila, že v Rusku sa deje v podstate niečo veľmi podobné ako pred 100 rokmi v roku 1920 po tej veľkej oktobrovej revolúcii, že veľké množstvo rúských umelcov a intelektuálov sa proste vysťahovalo von a začalo žiť niekde v zahraničí, v emigrácii, tak v Rusku k tomuto už dochádzalo v podstate aj dlho pre predtým, už sa to teda nenazýva samozrejme, emigrácia, ale taký mnoho takých tých veľkých rúských súčasných autorov vlastne žije v nejakých iných krajinách. Budú obohacovať možno aj svojimi myšlienkami tú tvorbu alebo tú scénu literárnu potom, že môže to mať vplyv aj na tvorbu tých ďalších domácich môže autorov. To, môže to samozrejme mať vplyv, to isté vlastne ako že ukrajinskí spisovatelia, z ktorých teda tiež mnohí vlastne žijú niekde v zahraničí, niektorí vlastne aj u nás. Takže to, toto je vlastne akože tiež ten druhý aspekt toho. No a vravili ste, že vlastne ľudia začali vo veľkom čítať. Je predpoklad, že ich ten záujem stále bude držať, alebo to bolo iba také dočasné? Vedeli si za tie hm, dva roky vytvoriť, povedzme, hm, hm, návyk? Aj tí ľudia, ktorí čítali, mení možno? No, mali viacej času, lebo teda ten systém sa prešiel na taký ten nejaký home officeový a ľudia boli doma a teda mali viacej času venovať sa nejakým svojim záľubám alebo čítaniu. A zdá sa teda, že v podstate aj keď už ten COVID v podstate bol ten minulý rok tak trochu na ústupe, že, že ten trend celkom pokračoval. Čiže to bol taký, myslím, celkom pozitívny znak. A prejavilo sa to aj na predaji kníh slovenských autorov. Teda, že popri tom, ako čítam aj svetovú literatúru, že mám zaujímavé aj o tých domácich, že by tí ľudia potom možno siahli teraz častejšie. Prejavilo sa to aj na predaj kníh slovenských autorov, ale to je vlastne dlhodobý trend v podstate. Tak ako to vlastne ešte v tých 90-tych rokoch bolo presne naopak, že na Slovensku bol úplne že minimálny záujem o knihy slovenských autorov, a že keď slovenský autor prišiel do vydavateľstva, tak ho rovno vypoklonkovali oteľ preč s tým, že knihy slovenských autorov sa nepredávajú tak od toho roku 2000 sa toto začalo veľmi prúdko meniť a práve je to presne naopak, že, že to dominantné sú vlastne, ako, že je veľký záujem o, o diela slovenských autorov rôznych žánrov a rôznych oblastí. Čiže od tohto obdobia sa tak začali vlastne veľmi deliť aj žánre, historické romány, historické romance, ženská literatúra, takisto príbehy zo súčasnosti, príbehy z minulosti, detektívne a kriminálne romány, čo teda ešte pred pár rokmi v podstate bol iba Dominik Dán, teraz tam je možno 6-7 už akože naozaj že celkom úspešných slovenských autorov, ktorí sa venujú iba tomuto žánru. Takže Evidentne sa teda ukazuje, že slovenskí čitatelia majú veľký záujem o, o knihy slovenských autorov, ktoré teda hovoria možno aj o ich problémoch alebo o ich témach, alebo o témach, ktoré sa tu žijú. Sú tu práve tieto detektívky, povedzme, alebo krimi romány a nejaká ľahšia literatúra ako rôzne romány pre ženy, čo sa predáva najviac, alebo sa to takto nedá povedať? Dá sa to takto povedať, áno, určite, že je to vlastne takto. Najmä takto. Siahnú po nejakých vážnejších témach? No určite, že siahnú, len tam je tam veľkú dôl, úlohu vlastne zohráva potom marketing. Teda to, že akým spôsobom sa im možno nejaká vážnejšia literatúra dokáže k ním dostať, alebo ako je odpromovaná, alebo do, ako sa o tejto literatúre vlastne hovorí. Možno aj prostredníctvom nejakých literárnych cien, literárnych súťaží, nejakých literárnych prezentácií alebo literárnych festivalov, kde je tí, títo autory sa nejako majú možnosť dostať viac do povedomia tých čitateľov. A darí sa to? Ja mám pocit, že sa to darí, lebo najmä aj cez činnosť Fondu na podporu umenia, tak teraz za tie posledné roky naozaj, že by sme povedal, že sa roztrhlo v rece s rôznymi takýmito podujatiami, ktoré organizujú knižnice, rôzne občianské združenia. Takže myslím si, že to posledné obdobie bolo z tohto hľadiska veľmi prajné. Čo teda možno sa až tak veľmi nedarí, je možno tá samotná tvorba alebo podpora tej tvorby. To ja si teda osobne myslím, že, že z tohto hľadiska by sa dalo robiť napríklad ďaleko viac. Napríklad povedzte. Práve v tomto, košel, ako by sa to práve v tomto období napríklad prebieha 9. ročník festivalu severského filmu z Kandy a mali sme práve včera tiež takú, takú debatu o vôbec o tom fenoméne severského umenia, že prečo je ten severský film, ale aj severská literatúra, severské umenie vlastne vôbec a, tak neuveriteľne úspešné v zahraničí, čiže prečo práve tie severské filmy získavajú ceny na tých veľkých medzinárodných festivaloch, prečo tí severskí autori z... majú napríklad filmy špecifický humor, podľa mňa, čo môže tých ľudí lákať? tak? Majú majú veľmi špecifický humor, veľmi špecifické postavy. Ale jedna z dôležitých vecí, ktoré tam zohrávajú, okrem teda tej tradície, sák a všeličoho možného, a teda toho, že tí ľudia v týchto severských krajinách majú veľký záujem o svoju vlastnú literatúru, tak je tam strašne silná podpora štátu. Oni si práve... Tých 60. -tých rokoch minulého storočia, napríklad v Norsku uvedomili, že je tu veľmi málo kníh nejakých domácich autorov a že by bolo veľmi dôležité, keby sme to mohli nejakým spôsobom naštartovať a vlastne podporiť. A tam zrazu urobili celý systém krokov, naozaj, že do toho naliali veľmi veľa peňazí, vznikla taká organizácia, ktorá sa volá Norla, tam bola že nulová DPH na knihy, potom štát odkupoval knihy do knižníc a začal poskytovať veľké granty pre vznik literárnych diel a spisovateľov. Čo je niečo také, že niektorí ľudia s tým možno nesúhlasia. Ja si teda myslím, že toto by bolo veľmi dôležité, že keby bol vypracovaný nejaký dlhodobý systém, nie systém, že ktorý trvá rok alebo dva, ale systém, ktorý vieme, že, že, že bude trvať možno niekoľko rokov, že kde ten spisovateľ naozaj že cíti tú istotu, že nemusí mať nejakých 5 ďalších zamestnaní, ale že keď má dobrý projekt na nejaký väčší román alebo nejakú takú väčšiu prózu, ktorú potrebuje aj naštudovať, kde si potrebuje urobiť k tomu vlastne akože nejaký výskum, tak že toto všetko mu bude nejakým spôsobom, že sa nemusí proste starať o tie prostriedky, ale že, že, že dostane toto štipendium aj tento rok a treba aj ten ďalší. A keď je autor, ktorý teda má výsledky a má úspechy a možno sú za ním aj nejaké, nejaké, literárne ceny, tak naozaj, že, že nemá problém vlastne takýto nejaký grant získať. A toto, keď sa naozaj, keby sa takýto systém dial kontinuálne niekoľko rokov, tak som presvedčený o tom, že tak ako v tej severskej literatúre, že celý systém týchto krokov by vlastne poviedol aj, alebo viedol aj k nejakým naozaj citeľným výsledkom. Čiže k tomu, aby sa tie knihy slovenských autorov vo mnoho väčšej miere dostávali aj k nejakým zahraničným čitateľom a aby tá slovenská literatúra sa dostala ešte o mnoho viac do, do povedomia alebo kontextu európskeho. No oni možno Nority tým aj viac budovali to svoje národné povedomie. Zrejme, Presne ak tak. niečo takéto vytvorili, ak ľudia mali o tieto knihy záujem. A na Slovensku mám pocit, že vlastne na tých školách sa učia knihy alebo preberá sa literatúra len do určitého obdobia, čomu sa venuje vlastne hlavná pozornosť. Začne sa niekde proglasom a potom sa veľmi preberajú štúrovci, potom realizmus, ja neviem, kukučín, timrava, ťapakovci a podobne. Čo nespochybňujem určite, aj toto k tomu patrí, ale už oveľa menej majú tí žiaci, ale aj študenti stredných škôl prehľad o tej modernejšej súčasnej literatúre. Aj cez to by sa to možno dalo, ak by práve cez súčasný jazyk sme sa tým ľuďom vedeli prihovoriť a vytvorili by si navyk na tú slovenskú literatúru? Určite že áno, pretože presne ako ste povedali, že ten školský systém, tam sa stále hovorí o nejakých reformách, ale keď si to reálne vezmeme, tak taká tá školská reforma určite, že by mala presiahnuť jedno volebné obdobie a že keď už teda niekto s tým začne, tak by bolo dobré to aj dokončiť čiže nie je to stále meniť dokola. Takže ja mám pocit, že aspoň teda čo sa týka nejakej výučby literatúry, tak sa od toho minulého režimu až tak veľa nezmenilo a tí študenti sa k tej súčasnej literatúre takmer nedostanú a nedostanú sa vlastne ani k nejakému, nejakému súčasnému literárnemu vývoju ak to teda nie je, je položené na súkromnej iniciatíve tých jednotlivých učiteľov, ktorí teda, alebo sú takí, že ktorí majú obrovský záujem, že aby tým svojim študentom sprostredkovali aj tú súčasnú literatúru, ale to je myslím si, že nad rámec tých osnov, ktoré teda s týmto ako keby vôbec nerátali. No a potom sú samozrejme občianske združenia alebo také tie rôzne ceny, ako bola napríklad cena René, ktorá súvisí s cenou a na nasled litera a ktorej cieľom je práve, že dostať tých finalistov, vybraných porotov, ktorí by teda mohli zaujať trebárs stredoškolských študentov na tie stredné školy a diskutovať o týchto knihách a tým pádom vlastne dostať tú literatúru vôbec do povedomia, pretože tá situácia je bohužiaľ taká, že keď aj sa na nejakej strednej škole, kde trebárs schodíme na nejaké besedy, spýtam, že kto tu číta, alebo že kto pozná vlastne nejakých slovenských autorov, tak zistím, že to povedomie je, je v podstate skoro katastrofálne, alebo že, že tá znalosť, a to nie sú nie len medzi stredoškolskými, ale aj medzi vysokoškolskými študentami. Mnoho mojich známych, ktorí učia na vysokých, vysokých školách, vlastne hovoria, že keď sa spýtajú svojich e svojich študentov treba z histórie, marketingu alebo proste nejakých oblastí, kde by sa teda malo očakávať, že povedzte mi jedného slo súčasného slovenského spisovateľa, tak e, najďalej, kam sa dostanú, tak je možno Daniel Hevier v podstate. Ne, ako keby. Čo si možno pamätajú ešte z detstva? Čo z si možno vásniček? pamätajú ešte z detstva, čiže ja by som až <coughs> povedal, že tá situácia je, je skoro až katastrofálna. Ani Pišťanka napríklad a podobne? To už vôbec nie to už vôbec nie. Je to možno aj tým, že tam bola debata o tom, že či teda vôbec jeho knihy môžu byť, nemôžu byť, aký jazyk používajú a podobne. Že nie je to aj troška na škodu, že vlastne vznikla tam diskusia o tom, či vôbec môžu byť jeho knihy v povinnej literatúre a myslím, že ich nakoniec aj stiahli. Áno, tam vlastne vznikla takáto nejaká debata združenia, myslím, katolíckých stredných škôl. Už si to vlastne akože hm. pred niekoľkými rokmi hm no, to, to, školstvo je bohužiaľ vlastne v takomto stave, že vlastne teraz aj nedávno bola taká, taká kauza s knihou Taku Nikol, sa nedá zjesť. Áno, Nikol Holcerovej, ktorá vlastne vychádzala z toho, že, že, ktorá hovorila o téme sexuálneho zneužívania, tá kniha a mm, vyšlo z toho, že no, nemôže to byť prezentované na stredných školách, pretože školy nie sú pripravené na tento typ kníh. Hej, že chýba tam nejaké sexuálne vzdelávanie a tak. A tým pádom tá situácia zašla tak ďaleko, že tú knihu nakoniec vlastne vyradila porota z tej, z tej ceny René, a okolo toho potom vznikla taká veľká kauza. Keď toto mimochodom vlastne tú situáciu zase porovnám s detskou literatúrou práve v týchto severských krajinách, kde to teda má aj samozrejme úplne inú tradíciu, tak tam napríklad v týchto severských krajinách vlastne akože v detskej literatúre akože neexistuje žiadne tabu, že tam v tých detských knihách sa, sa veľmi otvorene vlastne ako hovorí o témach ako je smrť, ako je dokonca vlastne terorizmus, ako sú práve rôzne takéto sexuálne zneužívanie, ako sú ja neviem, rôzne manželské problémy, krízy, rozvody, že, že to, sú, to sú otvorené to, témy. To je reálny život v To je reálny život, ktorý sa vlastne akože reálne, o ktorom sa dá diskutovať aj s tými deťmi, o ktorom sa dá rozprávať a ktoré sa, dokonca aj pre úplne, že najmenšie deti e, sa, sa tam otvárajú takéto témy, ako je trebár smrť, alebo nejaká choroba, alebo, alebo aj toto. A my sa tu tvárime, že na strednej škole nevie zo stredoškolákmi debatovať o téme sexuálneho... Ktorí sami majú nejaké sexuálne skúsenosti, skúsenosti v ideálnom v to... prípade tie Presne lepšie tak. a v tom zlomu možno aj negatívne. A ktorých sa tá téma naozaj mm -hmm. že týka, takže a máme pocit, že ich akože naozaj že veľmi podceňujeme tie deti. Je to zafarbené podľa vás takým tým nejakým kresťanským nahledením na svet, že ešte stále možno tá církev sa snaží mať nejaký vplyv na tie školy, alebo samotní tí riaditeľia majú pocit, že toto je tabu, to by sa nemalo, to sa nepatrí? Tak je to asi nás spôsobené aj celkovým takým konzervativizmom, ale Súvisí to vlastne aj s, celou, s celým stavom vlastne nášho školstva a tým, že akým spôsobom je to školstvo nasmerované a ako veľmi potrebuje nejakú zásadnejšiu reformu. Ktorí by boli autory vhodní, ko, koho by ste poradili takým mladým ľuďom, povedzme stredoškolákom, aby sa nadchli a viac sa ponorili do tej slovenskej literatúry? No, keď si to mám vziať ja ako čitateľ, ktorý teda miloval tie knihy a boli to v podstate vyslovene, že dobrodružné príbehy, ono je to vlastne vidieť niekde, že sú knihy, že, ktoré čítajú vlastne, ako, že dievčatá, dievčatá majú nejaký svoj oblúbený svet a, a vlastne je celá, ja to tak celkom do, dosť pozorujem, že teraz... A taká kategória Young Adult, čiže tá, tá, tá literatúra vlastne akože pre tých tínejdžerov sa, sa do veľkej miery momentálne sústreduje, teda tá zahraničná, ale aj slovenská, na, na ženské alebo dievčatá, dievčanské čitateľky aj s takými témami, že ktoré ich zaujímajú. Čiže tam je celá škála vlastne ako autoriek ako je Miroslava Varačková, že ktorá práve má tieto témy, že, že, s ktorými sa oni vlastne aktívne vlastne stretávajú pre detských čitateľov Gabika Futová, ktorá sa snaží vždy aj takéto krízovejšie témy alebo vážnejšie témy dostať do tej detskej literatúry. Ja sa ich vždy pýtam, že či napríklad nečítajú knihy, dobrodružné knihy od Juraja Červenáka napríklad, čo sú skvele napísané príbehy a vynikajúco sa čítajú. Čiže nie je to nejaká vyslovene ťažká literatúra. A potom je tu množstvo čitateľov, je tu množstvo autorov, ktorí sú veľmi čítaví, veľmi hraví a zaujímaví, ako je napríklad spisovateľ a scenarista Peter Balkon a, a jeho dve prozaické knihy. Čiže... Spon... Dá, sa nájsť, len... Dá sa určite nájsť. Treba to zaradiť do ponuky, áno. Lebo presne toto vlastne tá, tá cena René robí, že, že sa snažím ukázať, že pozrite sa, že... Pre tých, ktorých to zaujíma, lebo sú samozrejme ľudia, že ktorý, pre ktorých to čítanie je atraktívne, až tak nie je, majú úplne iné svoje spôsoby zauj za, záľuby, alebo majú úplne iné záľuby, ale pre tých, pre ktorých to zaujímavé je, tak ukázať im, že pozrite, že sú tu takéto témy, že je tu niekto, ako je Nikol Hoholcerová, že je tu niekto, ako je Balá, je tu niekto, kto píše o nejakých historických témach, ktoré si môžete prečítať a potom možno sa tomu ešte venovať nejako ďalej. A nepoškodil vlastne ten škandál okolo Nikolho Nikol Holcerovej tú cenu, rené? No určite ten škandál tú cenu poškodil, lebo to bola veľmi taká zamotaná situácia, ktorá vlastne to, čo by okolo toho, čo, čo sa vtedy tak ako naznačovalo, že okolo toho vlastne akože môže, môžu vzniknúť nejaké právne problémy, že niekto vlastne zažaluje tú školu, alebo tých organizátorov tej súťaže, že šíria niečo, čo môže spôsobiť nejakú mravnú újmu na výchove tej mládeže. Takže ak by niekto podal takúto žalobu, že takto teda môže z toho nastať nejaký právny problém aj s organizátormi tej súťaže Anasoft Litera, ktorá vlastne vyberá tie knihy do tejto ceny René, aj teda na samotných sponzorov, ktorí, ktorí to teda celé zaštiťujú svojim menom. Takže z tohto vznikol skôr taký strach, že radšej teda sa do toho radšej nepúšťať a radšej teda vlastne tú knihu vyradiť za cenu toho, že by, že by mohol vzniknúť taký, takýto nejaký škandál okolo toho. No a tú cenu René to samozrejme čiastočne vlastne akože postihlo tak, že to vyzeralo chvíľu, že tá cena René sa zruší, že ona vlastne vôbec nebude, ale nakoniec si to chvala Bohu organizátori rozmysleli a tá cena pokračuje ďalej. Myslíte si, že bude schopná priniesť nejaké ďalšie kontroverzné témy alebo stále ostaneme len v nejakých tých bezpečných vodách? Ťažko povedať, no ja si myslím, že do veľkej miery možno aj tá situácia bola takým nejakým poučením aj pre organizátorov, aj pre porodcov, ktorí podľa mňa nemuseli tú knihu vlastne akože stiahovať, akože oni si mohli stáť pokojne za svojim a povedať, že pozrite, tú knihu sme vybrali, my sme kompetentná porota a tak, dobre, nech sa teda niekto, niekto súdi s tými organizátormi, veď teda uvidíme. Konec koncov, nebolo by to teda u nás áno, ale akože vo svete takýchto kauz bolo dosť veľa okolo rôznych kníh a, a tie kauzy zase vždy veľmi pomohli, lebo posunuli tú situáciu vlastne niekam ďalej. Že sú tu témy, ktoré by nemali byť tabu a o ktorých by sa malo debatovať, takže hoci je to možno nepríjemné pre od autora cez organizátorov, tak si myslím, že je asi vždy lepšie s tým ísť von, ako, ako sa tak tváriť, že niečo takéto tu vôbec neexistuje a že my už radšej sa ani to, takýchto vecí nebudeme vôbec dotýkať. My sme si spomínali vlastne to, že medzi tie najpredávanejšie knihy patria teda detektívky, krimi, romány, ženská literatúra a podobne. Aké témy podľa vás osobne však rezonujú možno na tej scéne tej kvalitnejšej literatúry, alebo aké témy majú šancu presadiť sa nielen u nás, ale aj v zahraničí. Pretože detektívky píše každý a podobne. Čo my vieme ponúknuť, naši spisovatelia možno aj tomu svetu? O aké, o aké témy by sa mohli opierať? Ja možno ešte raz spomeniem práve túto Nikol Hoholcerovú, pretože tým, že možno aj táto téma toho sexuálneho zneužívania je také veľké tabú, tak a zrazu tá téma bola vonku, ona teda opísala ale umelecky veľmi zaujímavým spôsobom svoju osobnú skúsenosť, tak ja mám pocit, že to práve otvorilo ten svet a, a zároveň ona, ona sama teda hovorila, že jej sa začali ozývať mnohé dievčatá, že áno, že mali takúto skúsenosť a možno už sa nebudú tak báť vlastne držať mm -hmm. toto pod pokrievkou a niečo sa s tým možno začne robiť a celá tá situácia sa aj vďaka nejakej takejto kauze posunie trošku ďalej. No a keď hovoríme o nejakých ďalších témach, tak je to vždy niečo, čo sa dotýka možno veľmi špeciálne nášho regiónu alebo našich tém, ktoré, ktoré sú tu zaujímavé. Ja možno spomeniem jeden taký príklad. Vyšla minulý rok kniha Beaty Balogovej, ktorá sa volá Kornélie. A to je príbeh, jej rodiny, príbeh niekoľkých generácií žien z Gemera, čiže z konkrétneho regiónu slovenského. Inak ten Gemer sa, sa, sa v poslednom období začal na tej literárnej mape dosť objavovať a, a zrazu je, je cesto je aj tá história rodiny, ale vlastne aj taká nejaká veľká história história toho kraja, sú tam vlastne aj také tie, tie národnostné nejaké otázky, ale predovšetkým sú to, sú to, veľmi silné osobné príbehy. Takže napríklad toto si ja myslím, že, že je vyslovene kniha, ktorá určite by mohla zaujímať aj nejakých zahraničných čitateľov. Veľmi zaujímavým príkladom bol treba s Pavel Rankou a jeho román Stalo sa 1. septembra. Lebo on tam vlastne popísal Presne jednak dejný vývoj ano. a jednak vzťah troch mužov k jednej žene. Presne Čiže tak. a toto podľa vás je presne to, čo my vieme ponúknuť, opísať náš region, naše dejiny, naše vzťahy cez príbehy ľudí napríklad alebo nejakých vzťahy. To je niečo, čo môže zaujať aj vo svete. No ukázalo sa, že to aj zaujalo vlastne, akože vo svete, že to zaujalo zaujalo teda nielen našich domácich čitateľov, ale že to teda naozaj zaujalo, lebo Pavel Ranko práve týmto románom sa stal jedným z najprekladanejších slovenských autorov a súčasne aj že To je román, ktorý teda vyšiel v x iných jazykoch, získal európsku cenu za literatúru, získal takú veľmi prestížnu e, talianskú cenu, získal polskú cenu, získal cenu vo francúzsku. Čiže ten, ten román ktorý by si niekto mohol vlastne akože povedať, no tak odohráva sa to v priebehu pár desaťročí vlastne v Levíciách a teda príbeh niekoľkých postav, ktorí sú rôznych národností a vlastne príbeh jedného malého slovenského mesta, cez ktoré sa prehnali dejiny a zároveň sú tam vlastne akože nejaké osobné vzťahy, tak ukázalo sa, že, že práve, práve toto, lebo tam cítime aj tú históriu, cítime tam vlastne ako tie príbehy, zároveň to má ako keby aj nejakú takú historickú nadstavbu, že sa vlastne niečo nové o tom dozvieme. Peter Hunčík vlastne v tom období tiež vydal takýto veľmi podobný román, ktorý hovorí o takej tej hraničnej situácii slovensko-maďarskej. Silvester Lavrík napríklad vydal minulý rok román Posledná barónka, čo je zase taký vyslovene vec, z píšského regiónu a, a konkrétnej histórie konkrétnych ľudí, o, sa možno, o ktorých sa možno až tak veľmi veľa nevedelo, nevedelo. Teraz pred niekoľkými mesiacmi, koncom minulého roka, vyšla napríklad kniha Emília Sičákovej Beblavej, ktorá vlastne zozbierala, ktorá teda pochádza z východu Slovenska a zozbierala príbehy, urobila si taký veľký výskum a priniesla cez povietkové príbehy zo zemplína množstvo, kde, kde rozoberá aj také tie náboženské otázky alebo taký ten, ten stred grekokatolického, pravoslávneho, ako sa to tam vlastne počas toho 20. storočia ako, ako, tam tie náboženstva často museli so sebou navzájom bojovať, alebo ako si konkurovali, e, ako to vlastne fungovalo v tých jednotlivých e, rodinách, ako fungovalo trebárs to, že, že mnohí, mnohí, tí ľudia e, odišli trebárs na, na, Ukrajinu, aby tam našli nejaký lepší život a to, čo tam našli, bol, bola skôr nejaká osobná katastrofa alebo nejaké tragédie. Lukáš Onderčanin, ktorý bol minulý rok v cene Anasov Litera a za tú svoju debutovú knihu, ktorý, ktorá je práve, to je taký dokumentárny román, alebo skôr dokument ako román, e, ktorá popisuje taký ten program Interhelpo, kde teda vlastne odchádzali Slováci do, do územia vtedejšieho sovietského zväzu nájsť tam nejakú lepšiu budúcnosť a teda aké boli tie príbehy. Práve táto jeho kniha bola veľmi ocenená, získala cenu aj za literatúru faktu, aj sa teda vlastne dostala do tej ceny Anasov Litera a mala obrovský ohlas. Tak myslím si, že, že toto, toto tá, tá história je určite... toto je ten kľúč možno k tomu? Je to, je to určite jeden z kľúčov, lebo, lebo je to vec, ktorá vlastne akože prináša veci aj z nejakej zabudnutej histórie, ale zároveň prináša nejaké veľmi dobré a silné príbehy. A, a to, to sú také, ktoré dokážu zaujať aj v zahraničí, a... keďže každá krajina má možno skúsenosť s nejakými podobnými príbehmi? Presne tak, ale zároveň tých ciest je veľké množstvo aj v rámci rôznych žánrov. Uh, Vy ste ja... spomínali, keď sme mali tú reláciu, ktorú sme natáčali uh, k začiatku roka, k 30. rokom vlastne slovenskej uh, kultúry, uh, tak ste spomínali, že sú veľmi úspešné detské knihy napríklad. A to je vec, ktorá mňa veľmi zaujíma, že prečo. Že či je to aj, lebo tie ilustrácie, ktorých sprevádzajú, bývajú veľmi krásne, naozaj uh, naši ilustrátori to vedia robiť. Či je to len tými obrázkami, alebo aj tie témy rozprávkové vieme ponúknuť. No... Ja si pamätám, že vlastne v období tiež môjho detstva ja som sa stretol na základnej škole na také výstave kníh s knihou Klári Arunkovej Hrdinský zápisník. A mňa tá kniha nadchla natoľko, že som potom chcel si od Klári Arunkovej vlastne prečítať úplne že všetko, čo vydala. Čiže, ja neviem, brat mlčanlivého vlka, jediná, tiché búrky atď. a tak ďalej. A bol som úplne nadšený a to som vlastne vtedy aj nevedel, že Klára Jarunková je naša, myslím, že dosiaľ ako absolútne najprekladanejšia autorka. Čiže ona, ona s týmito svojimi román, románmi a knihami pre mládež získala obrovský úspech v zahraničí. A to bolo asi aj to spisovateľské majstrovstvo, aj teda zobrazenie, fantastické zobrazenie toho detského sveta a, a tých problémov tých, tých detí. Čiže ja si myslím, že táto možnosť je, je stále otvorená pre slovenských autorov e, tínedžerskej alebo, alebo detskej literatúry. Ale keď, keď chodíme teraz na tie zahraničné veľtrhy a teda ponúkame detské knihy zahraničným vydavateľom, tak tam sa častokrát vlastne, akože, že stalo to, že oni sa mi snažili vysvetliť, že viete, že u nás sú veľmi momentálne pre deti populárne taká tá kategória tých picture books. To znamená, že veľmi málo textu, ale akože jedno, krásny, ale veľmi jednoduchý príbeh. Čiže málo textu, nádherné obrázky. Tak niektorí slovenskí vydavatelia toto pochopili a začali takéto knihy vlastne vytvárať a vydávať a to je napríklad príklad Simony Čechovej Smatana, ktorá teda už vydala štvrtú knihu a momentálne je to naša absolútne suverene najprekladanejšia autorka nielen detských kníh, ale ale myslím si, že ako slovenskej literatúry vôbec. Ona je teda ten príklad, že ktorá si tie príbehy aj píše, aj si ich sama ilustruje, ale je, toto je vlastne akože jedna cesta a tak ako v prípade tej Klári Arunkovej, že, že, tých ciest ako úspieť je určite viacero. Či podľa vás zaujali napríklad, teraz troška, spomeniem aj svojich kolegov Arpiho Šoltesa, Veroniku Homolovu, toto. Tí boli prekladaní do viacerých jazykov, do sa to uchytilo napríklad aj pri francúzských prekladoch. Čím zaujali podľa vás oni? No, Aj keď sú to úplne odlišné témy. Teda, uh, Arpad Šoltes je vlastne Príklad autora, ktorý mám pocit, že začal písať v podstate len tak pre vlastnú zábavu, začal, ale urobil ten jeho prvý román Meso pre mňa bol veľkým prekvapením aj tým štýlom, akým je to vlastne, a tou komplexnosťou a vlastne čím, čo sa hovorí, že presah. Čiže je to síce popis nejakého kriminálneho prostredia na východnom Slovensku, ale on tým popisuje celú tú spoločnosť a to, ako to v tej spoločnosti funguje. A zároveň to robí nesmierne čítavým a zábavným spôsobom, čo, čo pre mňa bol absolútny objav a bol, bol to možno jeden z takých tých veľkých objavov, ako kedysi Peter Pišťanek. Čo ale ešte stále vlastne akože nezaručuje to, že toto sa nejako môže niekoho zaujímať aj v zahraničí. A tento jeho román tak zapadol do takého obdobia. Slovenské literárne centrum pripravuje pravidelne také, také čestné hostovania veľké, na ktoré sa teda pripravujú roky a, a, vtedy sa teda vydáva asi, ja neviem, 40 možno kníh slovenských autorov sa teda prekladá do tých iných jazykov, čo teda znamená nadviazať tie spolupráce s tými vydavateľstvami a tak. A zároveň e, sa myslím platí aj agentúra, vtedy sa to bol veľtrh v, v, v roku 2019 vo Francúzsku, a mediálna agentúra, ktorá tie knihy sa snaží dostať do redakcií, do, do novín, do časopisov, k rôznym špecialistom. Čiže toto je presne ten príklad toho, že ako sa to má robiť, že, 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 že chce to veľké sústredené úsilie a, a samozrejme že aj dosť veľa finančných prostriedkov, ktoré sú do toho vlastne akože vložené. A ten Arpi mal v podstate akože veľké šťastie, že tá kniha sa vlastne dostala k takej veľkej špecialistke na, na, na Noárovú literatúru. Tu, ten jeho román zauj, zaujal a začala úplne s, s takým tým osobným náčením e, to posúvať vlastne akože do, do veľkých francúzských novín. Takže oni s ním začali robiť rozhovory, začali ho pozývať na, na e, veľké festivaly medzinárodné do veľkej miery to vlastne akože zapadlo do takého, čoho si, čo už je známe a že čo poznajú, čiže do takého toho bloku tej noárovej literatúry a zároveň im poskytol nejakú takú zvláštnu exotiku, lebo o Slovensku sa príliš, o Slovensku sa príliš nezaujímali a, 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 zároveň tým dostali ako keby také nové, nové skielko do, do nejakej skladačky. A, a ten román tam zrazu sa, sa uchytil a začal fungovať a tým pádom vznikol aj záujem, že no, chceme ďalší a chceme ďalší a ďalší. A toto by zároveň mohlo vlastne vyprodukovať alebo vygenerovať aj. Uh, tak fajn a že akých máte ešte ďalších mm -hmm. autorov, že ktorých by sme vlastne akože mohli vydať. Tak je tu Jozef Karika, je tu ešte neviem kto. A máme teda záujem aj o nich. A tá Veronika zaujala čím podľa vás? Veronika určite zaujala e, tou historickou témou, ale aj vlastne tou silou, ktorou, ktorú vlastne akože v tých svojich knižkách priniesla. E, ak vám byť úprimný, tak pre mňa ten obrovský úspech tej jej prvej knihy je, je takým zvláštnym prekvapením, že ktorý ani ja sám si neviem vysvetliť, pretože takých kníh o holokauste bolo predtým viacero a bolo aj potom viacero, ale žiadna z nich nedosiahla tak kolosálny úspech. To bola, to bola vlastne počas dvoch rokov úplne že najpredávanejšia slovenská kniha a a mala obrovský ohlas vlastne medzi čitateľmi a zároveň to vlastne akože bolo v období, kedy sa také tie rôzne kotlebovské strany a frakcie začali dostávať do verejného priestoru. A toto, kedy silneli, áno. Kedy silneli a toto bola kniha, ktorá vlastne akože prišla práve v tomto období. A tých čitateľov naozaj, že mimoriadne zasiahla. Rozprávali sme sa o tom, ako dokážu pomôcť témy tomu, aby sa ten autor presadil, aj možno o nejakých súhrach. Čo všetko vie urobiť štát preto, aby, aby tie knihy sa predávali aj v zahraničí? Akú úlohu v tom zohrávajú veľtrhy? Máme na to financie, nemáme na to financie? Ako je to v súčasnosti? No áno, presne tak, že veľkú úlohu na toto zohrávajú aj rôzne medzinárodné veľtrhy a kde sa teda vytvárajú tie kontrakty a vytvárajú sa kontakty so zahraničnými vydavateľmi. To je vlastne práca na mnohých úrovniach, pretože jednak si treba, čo si možno až tak veľmi ľudia neuvedomujú, že treba si vlastne ako keby vychovávať a treba vlastne akože podporovať aj nejaké centrá slovakistiky, čiže kde sa vôbec vyučuje Slovenčina v zahraničí, aby sme vôbec mali ľudí, ktorí sú schopní tú Slovenčinu vlastne prekladať do x iných jazykov, po celom svete. V prípade napríklad aj toho anglického sveto, to znamená, že vlastne hľadať uh, takýchto ľudí, čiže nejakých native speakerov, ľudí, ktorí vlastne. Mm, buď sú, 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 angličania, alebo ale študovali slovenčinu, majú s tým vlastne akože nejaký osobný kontakt, čiže sú schopní vlastne do tej angličiny prekladať. Čiže to vyhľadávanie týchto ľudí je, je, je veľmi dôležité. No a potom je to budovanie kontaktov s tými zahraničnými vydavateľmi, súčasne vlastne akože vývoz slovenských autorov na tieto medzinárodné veľtrhy či už festivaly poézie, knižné festivaly, knižné veľtrhy, kde sa majú možnosť odprezentovať, pretože s tým zase súvisí celý okruh ďalších krokov, musia k tomu byť nejaké, nejaké materiály, ktoré sa vlastne dostávajú do tých, do tých vydavateľstiev. Takže je, je, to, je to dosť veľa vecí a samozrejme aj dosť veľa peňazí. Takže... Robíme to ke... dobre alebo nie? Pôsobíte v Slovenskom literárnom centre. Povedzte mi možno vašu predstavu, čo by bolo ideálne, aby sa tí autori, okrem teda tých tém, aby ponúkali niečo originálne, niečo, čo vie zaujať, aby predsa len bolo záujem o to prekladať ich. Prečo no, práve by mali si vybrať my, nejakého slovenského autora? My sme začali ten rok tým, že musíme ušetriť. Čiže rok sa začal s tým, že čo musíme vlastne ako zoškrtať z našich výdavkov, ktoré teda už, alebo z nášho rozpočtu, ktorý teda tak, či tak nebol nejaký príliš štedrý ani príliš vysoký. Čiže ja si myslím, že taká tá politika by, by, by mohla byť akože o mnoho veľkorysejšia a o mnoho ústretovejšia voči týmto prezentáciám, lebo momentálne to vyzerá skôr naopak. Akože ja chápem, že teda žijeme vlastne v ťažkom období, že kedy teda je potrebné tie výdavky nejako obmedziť, no ale to, toto je oblasť, ktorá je teda tak ako mnoho iných dlhodobo podvýživená a teda, že vyžadovala by určité investície. Čo sa dá urobiť s takým malým rozpočtom potom? No, Sú tie autory možno ochotní cestovať na vlastné náklady a podobne? A ako? ako ich potom presadiť? <laughs> Toto je veľmi dobrá otázka, lebo práve teraz e, riešime vycestovanie našich autorov napríklad na, na, na londýnsky veľtrh a teda ja viem, že mám nejaký rozpočet, do ktorého sa teda musím zmestiť, tak sa snažíme vlastne akože nájsť všetky možnosti, že ako znížiť tie náklady na, na cesta. Nie je až taký veľký, veľký uh, veľká otázka, ale že tak musíme to ubytovanie vyriešiť nejakým iným, proste ušetriť viac menej, ako sa dá. No a mnohí tí autory teda povedali, že veď dobre, tak uh, urobíme to, ako mám veľký záujem sa tam dostať, tak uh, Časť toho si budem hradiť sama a že časť teda zoberieme ako nejakú rodinu dovolenku, no len, takto by to asi nemalo byť. Na budúcnosť vidíte ako potom. Ostane to takto už navždy, alebo veríte, že sa podarí nejaké ďalšie financie získať aj na tú prezentáciu kultúry. Aby to nebolo len o tom, že niekde príde nejaký folklórny súbor za tancu a zaspieva ale že budeme vedieť ukázať aj to, čo je nové, čo je moderné, čo je súčasné. No, momentálne to tak úplne nevyzerá, hej, ale tak uvidíme, že či, či sa nejakým spôsobom tieto podmienky vlastne aj na ministerstve kultúry alebo vôbec v rámci celkovej nejakej našej kultúrnej politiky nejako zmenia a a že ten štát pochopí, že zase že toto je oblasť, že, ktorá dokáže priniesť nejaké výsledky, len zase až tak veľa možno na to netreba, ako tie peniaze investovať na nejakom správnom mieste. Trebárs aj formou nejakého dlhodobého grantu na podporu vzniku nejakých literárnych diel, čo do veľkej míry vlastne akože zmení aj nejaký spisovateľský status alebo nejakú spisovateľskú istotu, že teda e, sú tu autory, že ktorí teda ak majú nejaké dobré témy a ak majú vlastne nejakú takúto veľmi silnú ambíciu, že podporiť ich tak, ako sa dá. V rôznych štátoch je to rôzne. Ja som teda spomenul vlastne, že ten severský model je, je takýto, že kde to teda nejaké vlastne výsledky prinieslo. Uh, sú krajiny, kde, kde je to vyriešené nejakým úplne iným spôsobom, ale ja mám skôr pocit, že, že toto by bola, myslím, dobrá cesta. Sme na, na chvoste, čo sa týka podpory literatúry, ak si zoberieme Európu napríklad? No, mám pocit, že sme tak asi na tých posledných miestach v podstate. A, a teda nie, nie len asi len v tejto kultúrnej oblasti, ale aj v mnohých iných. Rozprával literárny publicista Dadonáť. Ja vám ďakujem, že ste prišli a snad sa uvidíme aj niekedy na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie.